zariadiť všetky potrebné veci v práci, odpovedať na desiatky mailov a myslieť na nedokončené povinnosti. Tesne predtým, ako sa vyberieme na dovolenku, mnohých prepadne stres a toho sa často nevieme zbaviť ani na pláži. Čo teda robiť, aby sme si dovolenku užili bez stresu a do práce sa vrátili poriadne oddychnutí? Ani zlé počasie či izba v hoteli, ktorá sa na tú z katalógu nepodobá, nedokážu tak pokaziť dovolenku ako to, keď sme v neustálom napätí. Svoje o tom vie aj Ľubka. Stres pred dovolenkou zažíva pravidelne. Nestíhačka absolútna. 2-3 dní predtým totálna katastrofa. Balíte 5 minút pred odchodom. Samozrejme kopec vecí zabudnem. Lekári aj psychológovia to poznajú z vlastných ambulancií. Ľudia sa k ním po dovolenke často vrátia na hranici vyčerpania. Podľa odborníkov totiž mnohí vieme oddychovať. Zrazu sú prekvapení, že tá úľava neprichádza. To naozaj trvá niekoľko dní, kým sa to telo adaptuje. Môže im dokonca stupnúť prechodne tlak, alebo ten tep neklesa tak, ako by sa dalo očakávať. My často máme problém s tým naozaj aj pasívne oddychovať a považujeme to za nevyužitý čas, ale tie naše tela to potrebujú. Odborníci sa zhodujú v jednom. Aspoň raz ročne by naša dovolenka mala trvať nepretržite 3 týždne. A čím dlhšie sme mimo práce, tým ľahšie potom zvládneme návrat k pracovným povinnostiam. Ak je človek dostatočne oddychnutý, tak často potom je to o tom, že sa už do tej práce teší. Pre mnohých je nepredstaviteľné zostať na dovolenke 3 súvislé týždne a sú radi, že majú voľno pár dní. Za ten čas však náš organizmus zrelaxovať nestihne. 3 dni premýšľate, že či ste to všetko stihli na tej týždňovej dovolenke, potom v 4. deň si začínam zvykať, že dobre, už by som mohla vypnúť, a potom začínam zase premýšľať, že čo ma to všetko čaká, aké to bude náročné potom návrate do tej práce. Psychológovia preto odporúčajú nemať na dovolenke veľké plány a očakávania. Menej je niekedy viac. A posledné dovolenkové dni netreba stráviť nervóznym balením a vybavovaním pracovných telefonátov. Radšej ešte navštívte tie najkrajšie miesta a relaxujte. Nad všetkým tým je psychika. Keď človek už posledné dni dovolenky myslí zase na tú prácu, už sa vystresuje aj sám. Toľko stresu človek má, koľko si ho pripustí. Ľubica Janíková, Televízia Markíza.